Prichádza čas, kedy by sme mali všetci sa zastaviť a stíšiť náš vnútorný hlas nepokoja. Takéto obdobie však nezažívali niektorí predstavitelia Matice slovenskej, ale ani Matica Slovenska ako celok. Na práve ukončenej októbrovej schôdzi Slovenského parlamentu sa totiž v pléne objavil pozmeňujúci návrh, ktorý opäť zasahoval do vnútornej samosprávy Matice slovenskej a oddialoval jej voľby najvyšších orgánov na valnom zhromaždení, ktoré je pripravené na 8. novembra 2025 v Poprade. Niektorí vládni poslanci opäť chceli obmedziť funkčné obdobie predsedu Matice slovenskej a predsedu dozorného výboru Matice slovenskej. Podľa návrhu totižto títo dva funkcionári môžu v Matici vykonávať svoje funkcie len dvakrát. A dosť. Týmto pádom by zabránili súčasnému predsedovi Marianovi Gešperovi, aby opäť kandidoval. Pritom sa žiaden protikandidát na funkciu predsedu Matice do dnešného dňa neprihlásil a ani sa neprihlási. Matica Slovenská aj vedenie považuje takýto postup za nelegitímny a účelový, aby politici zasahovali do vnútorných postupov Matice Slovenskej. Návrh predložili formou tzv. Prílepkového pozmeňovacieho návrhu zákona, čo je evidentne v rozpore s rokovacím poriadkom, čo niekoľkokrát potvrdil aj Ústavný súd. Preto predseda z Národnej rady Slovenskej republiky Richard Raši počas hlasovania nedal o ňom hlasovať a z dôvodu procedúry, ale aj z dôvodu nepodpory niektorých iných koaličných poslancov sa vôbec o tomto návrhu zákona nerokovalo. Matičiari teda ustáli ďalší útok za posledného pol roka, ktorý mal obmedzovať matičnú vnútornú samosprávu. Napokon je pravdepodobné a zrejmé, že predstavitelia Matice, ale aj Matica Slovenska bude mať pokojné sviatky.